Ahojte, vítajte pri ďalšom Travel Podcaste. Mojím dnešným hosťom je cestovateľ, fotograf, učiteľ španielčiny, profesor a veľmi <laughs> milý host. Dnes je to Michal Hertlík. Ahoj Michal, ahojte, u nás. Ahojte. No, niekoľko tvojich profesí som už vymenovala. Na čo sa ty najviac zameriavaš, alebo ako sa ty sam sebe predstavuješ? Ja sa ľuďom predstavujem ako cestovateľ a fotograf. Teraz som k tomu pridal vlastne už, že dokumentarista, pretože ja v podstate zatiaľ nerobím dokumenty ako audiovizuál, čo plánujem v budúcnosti, už aj tento rok s tým začať, ale tým, že vlastne dokumentujem tie dané krajiny, teda najmä Latinskej Ameriky, tak vlastne dokumentujem ich prostredníctvom mojich fotografií a článkov a to znamená, že v podstate sa dá povedať, že, že som aj dokumentarista ale zatiaľ iba na tej báze tých textov a vizuálne fotografie, ale chcem k tomu potom pridať časom aj aj to video. Super, že vlastne takýmto spôsobom my môžeme vedieť o krajinách, na ktoré nemáme až taký dosah, mm -hmm. pretože napríklad veľmi ma zaujímalo aj tvoj pobyt v Salvadore a tvoje už vydané rozhovory o Salvadore lebo je to takáto malinká krajinka, keď si dáš na mape. Je to dva, dvojnásobne menšia krajina ako Slovensko. A deje sa tam pritom dosť veľa vecí, o ktorých my vôbec nevieme, vôbec nevieme. takže budem rada, keď nám to dnes tak trošku uh, detailnejšie popíšeš. Prečo si ty išiel do Salvadoru? Čo bol taký poput, že toto miesto chcem vidieť viac? Uh, tak, ja by som to takto povedal, že to nebol, že, že chcem strašne ísť do Salvadoru, ale ja sa od malička zameriavam uh, a venujem Latinskej Amerike, takže... Pos vlastne môjim cieľom je postupne si prejsť každú jednu krajinu v la celej Latinskej Ameriky, od Mexika až po ohňovú zem dole na juhu, vrátane aj maličkých ostrovčekov v Karibiku a pobudnúť v každej tej krajine, to je jedno, že či je to najväčšia Brazília, alebo najmenší nejaký Salvador, ale že skrátka pobudnúť, po pobudnúť v každej krajine nejaký čas, spoznať ju do hĺbky, dovnútra, spoznať obyvateľstvo a všetky ďalšie m, spektra života. A vlastne ako keby tak stať sa takým pomyselným, ani nie že expertom, ale že skrátka vedieť o uh -huh. tých daných uh, regiónoch, uh, geopolitike, uh, kultúre, tradíciách a tak ďalej. To znamená, že postupne už 10 rokov sa tomu venujem, si prechádzam Latinskú Ameriku. No a vždycky sa snažím aj v rámci toho jedného regiónu meniť tie regióny. To znamená, že si zober, že celá Latinská Amerika, ale naposledy som bol, dajme tomu, že Dajme tomu, že v Ekvadore, uh -huh. čo je Južná Amerika, tak na budúci rok, že nepôjdem že do Kolumbie, ale zase to zmením za nejaký iný región uh -huh. Strednej Ameriky. Potom zase to zmením za napríklad Juh, Južnej Ameriky a tak ďalej. Takže takýmto štýlom sa to snažím prechádzať. No a minulý rok som bol posledný krát teda v Latinskej, bol to Salvador a nejak to tak prírodzene prišlo. Lebo vlastne Salvador bol od 90. rokov, nikdy sa neuzavrela tá krajina, ale ona bola úvodzovkách uzavretá v mysliach ľudí, pretože mm -hmm. tam prebiehali <coughs> gangové vojny a zúrili tam dva gengy, ktoré sa navzájom zabíjali a nebolo to tak ako u nás v 90. rokoch, že sa mafiáni zabíjali navzájom, ale oni reálne zabíjali nevinné obyvateľstvo. Uh, to znamená. Čiže že veľmi, nebezpečné. Veľmi, veľmi nebezpečné. Mám fakt iba pár kamarátov zo sveta, ktorí. A buď zo sveta alebo zo Slovenska, ktorí boli v Salvadore, ale to iba takým štýlom, že ho napríklad prechádzali pri ceste, neviem, z Nicaraguji do Guatemaly a tak ďalej, takže sa tam zastavili a na pár dní, maximálne týždeň išli ďalej. Ale nepoznám človeka, ktorý by ho tak prebadal, takže aj to ma tak nejak prirodzene k tomu ťahalo, aby som sa tam dostal. No a vlastne do karát mi zahralo to, že prišiel tam nový prezident, mm -hmm. ktorý bol zvolený pred pár rokmi. A on totálne, úplne inak začal robiť tú politiku, ako to robili vlastne tie garnitúry pred, pred ním. A vyhlasil vojnu tým gangom a on ich naozaj začal likvidovať, zatvárať ich. Postavili kompletne nové väzenia, stále na Instagrame a v správach vidím, aké sú tam vlastne progresy v tejto otázke. No a vlastne za jeho vlády počas roku dvoch sa situácia tak diametrálne zmenila že už v podstate v úvodzovkách sa ten Salvador znovu ako keby dostáva do normálu a že už aj to bežné obyvateľstvo, ktoré sa bálo výjsť na ulicu, tak teraz normálne ide na ulicu, na trhy, na námestia a tak ďalej. Takže to bola vlastne tá aj tá uh, dobrá správa pre mňa, že áno, už sa tam v podstate dá ísť, tak to využijem. Uh, Dobre, keď už teraz začal tou menej príjemnejšou témou, alebo ja som sa aj teda ja sa snažím chytiť, tak prečo tam tie denge vznikli a aké krúte to bolo, ja neviem, ešte pred nástupom tohto prezidenta a ako to v praxi vyzerá dnes, keď už mm -hmm, si teda mm -hmm. spomenul, to, že je to tam lepšie, ale keď si tam tý bol, či si sa s niečím stretol? No... štyri otázky naraz. Chvála Bohu, som sa nestretol, lebo keby sa stretnem, tak neviem, či dneska robím rozhovor, to poprvé. Po druhé, ako tie gengy vznikli, oni vlastne vznikli tak, že v 80. rokoch chudobné obyvateľstvo nielen Salvadoru, ale všetkých stredoamerických alebo juhoamerických krajín odchádzalo postupne do USA, aby tam našli lepší život, čo vlastne pretrváva aj dodnes. Všetci vlastne tí, tí latinos majú v podstate také, ako keby, niečo v mysli, že keď... Prídem do USA, tak sa mi začne lepší život, zmení sa mi kompletne život a tam vlastne ešte len začína ten pravý život. Takže oni to majú štepované od malička, uh -huh. tak to proste funguje. Preto tam stále majú preto, tendenciu utekať. Preto tam stále chodia a potom vlastne oni tam pracujú, posielajú peniaze domov rodinám a tak ďalej. No a v týchto 80-kách tam vlastne odišli uh, aj, aj veľa Salvadorčanov. A nielen Salvadorčanov, samozrejme, aj Hondurasanov, Guatemalanov a tak ďalej. A oni vlastne v tých 80-tkach, 90-tkach sa, sa priučili tej gangovej kultúre afroameričanov v USA. To znamená, že to oni od, od nich ako keby v úvodzovkách odkúkali. Niektorí sa aj začlenili do tých gangových skupín. No a potom vlastne prišla vláda v 90 v Amerike. Neviem už ktorý prezident alebo aký, aký zákon to bol, ale zkrátka to hovorilo to, že všetci tí, ktorí sú problémoví, Latinos, mm -hmm. v žijúci v USA, tak proste sú donotení ob, ob, mm -hmm. opustiť USA a vrátiť sa naspäť do tých krajín. To znamená, že Salvadorčania, Hondurasania prišli naspäť v 90. -tách. a teraz čo taký. Človek, ktorý vlastne nevedel nič iné robiť, iba robiť uh, mafiánsku mm -hmm. prácu a robi, robiť v podstate nekalé veci, no tak to začali praktizovať aj v Salvadore. A to znamená nelegálna činnosť, z drogy, zbranie, biele meso, áno, Prípadne nejaké áno. sú tam ešte činnosti. Mm -hmm. a, a zastrašovanie a reálne zabíjanie obyvateľstva. Že v Salvadore to nebol prípad iba zastrašovania, mm -hmm. že rečami alebo nejakými skutkami, ale tam to bolo reálne tak, že že proste ráno sa zobudili e, tí uh -huh. č, členovia gengu a po šichte si mohli povedať, že dneska sme zabili ďalších 150 ľudí. Bezdôvodne, bez absolútne, absolútne, na bez ulici. Dôvodne, na, na ulici normálne, niekto čakal na autobus, prišiel tam niekto a odstrelili ťa. A... Ale tam sa nič nedialo, uh -huh. proste ťa odstrelili a ostatní nastúpili na autobus. Takže to si ani my nevieme predstaviť a takto to reálne fungovalo. Takto to fungovalo vlastne až do nástupu tohto prezidenta, Pres, ktorý sa to Takto to fungovalo vyše 20 rokov. A od 2019 to ide lepším smerom. 2020-2021 to boli tie prelomové roky. No a v 22. minulý rok som tam bol ja. Predpokladám, že mali tie gengy popularitu aj vo vláde, alebo teda... Presne, presne tak. Akože vláda sa ale hovorila, že bojujeme proti ním, ale oni boli v podstate previazaní. Takže ako tam prišlo k tomu zvratu, že ľudia si už konečne uvedomili, že toto tu nesedí, že poďme Že možno zvolíme niekoho iného, ten niekto iný prišiel, nehovorím, že nemá nejaké páky zase Hej. na tie gengy, to samozrejme nikto nevie a to by boli iba konšpirácie a to ja nechcem sa do takých vecí púšťať. Určite sa asi poznajú bude, tí hlavní predstaviteľia gengou uh -huh. s terajším prezidentom, Hej. ale nevieme v akom sú vzťahu, e, nevidíme pozadie tých vzťahov, ale na oko to vyzerá, že reálne robí tú prácu a čím ďalej menej a menej je tých príslušníkov gengu normálne voľne na ulici alebo domov. domov. Ja keď som si robila vlastne research, tak som narazila aj na celkom taký čerstvý článok, že sa tam teraz na začiatku roka otvorilo, že najväčšie väzenie, akože na území Ameriky, ktoré má teda uväzňovať práve týchto členov gangu. Čiže neviem, či vieš uh -huh. o tom niečo povedať viac, možno, že či si to tam už nejako... Uh, neviem, neviem o tom detaily, ale on staval toto väzenie. Ten prezident. Presne tak, tak nieko niekoľko mesiacov. Vzdielal to pravidelne na Instagrame, ešte dneska ráno mi dokonca vyskočilo reelsko, ako vlastne, ako vlastne tam, akože prevážajú z iného vezenia do toho väzenia už prvých v úvodzovkách nájomníkov mm -hmm. a že už sa to ide reálne otvoriť a že to bude ich, ich domov. Hej, hej, inak to musí byť celkom aj náročné financovať takéto niečo, postaviť najväčšie vezenie na... Áno. Že, Ale oni vlastne to... majú, ako my máme vy, vyčlený rozpočet na niečo iné, tak uh -huh. oni majú proste v Salvadore s týmto problém a musia to riešiť. Takže, Takže však... každá krajina má ten svoj problém. Niektorá krajina bojuje so zemetrasením, niektorá so záplavami, niektorá s nezamestnanosťou, niektorá s gangami. Uh -huh. Takže proste na to to musia vyčleniť. Dobre, uh, odbožme od negatívnej témy, Presne keď si tak. ty prišiel od... <laughs> do Salvadoru, tak uh, čo sa ti tam najviac páčilo? Alebo keď si akože už tam bol nejaké tie prvé dni, tak čo ti najviac tak učarovalo v tomto priestore? Hmm. No, ja som, ja som doletel do hlavného mesta San Salvador, ktorý, ktorý, je... Ono v podstate ani nie je úplne známe, to hlavné mesto, lebo keď bežný človek si povie, že San Salvador, tak absolútne nevie, čo tam čakať. To nie je ako, že Páriž, Eiffelovka, uh -huh. alebo Londýn, presne vieme, čo sa tam nachádza, ale naozaj, keď si človek povie, že San Salvador, uh -huh. tak maximálne si to preloží, že Svetý spasiteľ, čo vlastne je preklad do Slovenčiny a absolútne nevie, čo tam má čakať. Ja som takisto nevedel, aj keď nejaké, samozrejme, informácie a vedomosti som mal. Ale e, trochu ma prekvapilo to hlavné mesto, ale v dobrom. E, myslel som si, že to bude trošku zaostalejšie, ale on má tendenciu, ten e, San Salvador, sa meniť na takú už Panamu City, mm -hmm. čo vlastne asi všetci poznáme, čo je to Panama City, mrakodrapy, New York, Strednej Ameriky. Miami tam, e, mm -hmm. Presne tak, podobné ako, podobne ako Miami. Je to, je to, strašne biznis mesto a tak ďalej. A práve, že ten San Salvador, samozrejme, že má nejaké okrajové časti chudobnejšie a tak ďalej, ale má moderné obchodné centrum, kde sú biznisy, korporácie, e, má krásne historické centrum, takže ono naozaj, že je tam, je tam, je to také, že mesto dvoch tvári, ale sa snaží pretvárať na tú biznisferu. Takže toto ťa prekvapilo ohľadom hlavného mesta? Áno, že som čakal niečo možno iné a Akože v pozitívnom slova zmysle ma to prekvapilo. Vieš aj koľko má obyvateľov to hlavné mesto? Lebo keďže máš 6 uh, miliónov celý... vyše, vyše milióna, ale to je presne ako tu u nás na Slovensku, že sme malá krajina a všetci chcú ísť do Bratislavy, uh -huh. tak v Salvadore sú všetci ísť do San Salvadoru. Čo sa týka prírodných krás, tak ja som už pozerala aj tvoj Instagram a aj iné stránky a strašne veľa akože vulkanických sopiek a pohorie, turistiky. Je to takto aj skutočnosť? Je to presne tak. No Salvador treba povedať, že je vlastne dvojnásobne menší rozlohou ako Slovensko. To znamená, že je to jedna z najmenších krajín aj kontinentu, aj sveta, ale má okolo 170 vulkanov, teda sopiek. To je neuveriteľné. No, kam sa pozrieš, kam sa pozrieš je, kde je tam sopka proste. No a sú tam nejaké známejšie, sú tam nejaké, kde sa absolútne nechodí, sú tam nejaké, kde máš rady, rady ľudí a každú polhodinu ide turnus hore so sprievodcom, takže máš rôzne typy tých sopiek a mne sa podarilo vlastne výjsť na 5 najznámejších aj, dajme tomu, jedny z najťažších na výstup. Super, k tomu sa ešte dostaneme, len teraz, aby mi nevypadla myšlienka, hovoril si o tom, že sú tam sprievodcovia, že sa tam dokážeš presúvať, že naozaj sú tam miesta, ktoré je vidieť, čiže to znamená, že ja keby som sa teraz rozhodla, že chcem ísť naštíviť Salvador, tak je to tam pre mňa tak vybudované ako pre turistu, že dokážem tam zohnať napríklad taxík, dokážem tam zohnať autobus, dokážem tam zohnať sprievodcu, že celkom teda rýchlo sa to ako keby vschopilo tá krajina, Áno, tým, že bola dlho sa... ako keby za. Budeme hovoriť ne, nebola nikdy, uh -huh. nebola nikdy, že, že zavreli hranice ako pri covide a nikto hey. tam nemohol, to vôbec, to nikdy nebolo. Nebola, nebola spopularizovaná, tak. Ale nebola uh -huh. spopularizovaná a bola veľmi, veľmi nebezpečná, to znamená, že ľudia tam prirodzene nechodili, hej, keď niečo nepoznám, tak tam nejdem a keď niečo poznám, čo je nebezpečné, tak tam tiež nejdem, čo je vlastne tendencia <laughs> väčšina ľudí, okrem asi mňa a pár jedincov. <laughs> Ja som vraj, že taký, že keď, že vyhľadávam také miesta, kde absolútne nikto nechodí, alebo kde je to viac nebezpečné, alebo kde môžem vidieť niečo, čo nikto im nevidel a tak ďalej. Podľa mňa v tomto podcaste by to mohlo byť normálne takto napísané, <laughs> že tu sú len ľudia, ktorí chodia tam, kde nikto nechodí, ale to sa mi akože páči. Tak, takže v podstate tak, je to urobené tak, že môžem a dokážem áno, sa Áno, áno, akože teraz diváci a posluchači nech si nepredstavujú, že prídete do Salvadoru a tam bude proste. Uber že pustatina a nebudú mať ani farebný televízor a žiadne obchodné centrum. To tak neexistuje. To je to normálna krajina, majú tam kompletne všetko. Je to prvá krajina sveta, ktorá prijala Bitcoin ako oficiálnu menu po svojom doláre. Takže oni sú akože v nejakých veciach popredu, čo myslím vôbec ani neuvedomujem. Keď si narazil už na ten Bitcoin, tak to v skutočnosti je tam v praxi tak, že naozaj v obchode môžem platiť bitcoinom, akože príjmajú ten typ platby, alebo je to len na papiere a v médiách tak no. medializované a domáci, <laughs> jakž tak nevedia ani. Ono je to tak, že keď sa povie, že je prvá krajina sveta, ktorá prijal bitcoin, tak všetci si predstavíme, že všetko všade, na všetkých miestach sa bude dať platiť bitcoinom, ale realita je úplne inde. A vlastne áno, majú Bitcoin ako oficiálnu menu, dá sa používať, absolútne nie všade, dá sa používať v najmä v hlavnom meste alebo v druhom najväčšom meste, v San Miguel, alebo v ďalších väčších miestach, alebo na tých najturistickejších plážach, kde vlastne je príchod a prílev turistov, ktorí majú Bitcoiny aj zo sveta. To znamená, že na takýchto miestach, buď turistických alebo rozvinutých, sa dá platiť Bitcoinom, a aj to nie všade. Normálne každý obchod alebo obchodík, kde sa dá platiť bitcoinom, tak má takú veľkú cedulku, že acceptamos bitcoin. To znamená, akceptujeme bitcoiny mm. a tam si môžeš kúpiť aj jeden banán, platano, avokádo, melón, maraku za bitcoin. Neviem, koľko síce platíš, ano. či 0,20 a potom jednotka. Ano. Asi hej, ale... ale ono, kedy čo ako? Kedy, kedy, kedy čo ako? No. A oni majú vlastne oficiálnu aplikáciu, sa to volá, že Chivo Wallet. Čivo, to je také uh, ich najpopulárnejšie slangové slovo. Takže ako keby, že peňaženka Chivo. A tú oficiálnu aplikáciu vlády musíš mať a tam máš svoje bitcoiny a to vlastne ako priložíš k uh, terminálu a zaplatíš uh, nie kartou, ale bitcoinom. Ako na to reagovali domáci, pretože predsa len je to podľa mňa niečo také, že veľa ľudí si je neistých, veľa je no. ľudí tomu nedôveruje a teraz zrazu náša vláda sa rozhodne, že naše druhé oficiálne platidlo <laughs> je Bitcoin. Čiže môže to ísť aj do veľkej straty, môže to ísť do veľkého zisku, nikto v podstate nevie. Väčšina domácich, s ktorými som načetol túto tému, tak hovorila, že vlastne vláda sa brutálne zadlžila a že je to viac um, Strat stratové alebo nie úplne Fajn pre ekonomiku tej krajiny, ale zase brutálne to pritiahlo pozornosť celého sveta, pritiahlo to turizmus, poznám ľudí, ktorí išli len do Salvadoru iba kvôli tomu, aby si zaplatili bitcoinom a išli potom naspäť, takže sú aj takíto fanatici. fanatici toho bitcoinu, alebo tam prišli, ja neviem, nejakí svetoví youtuberi že či sa reálne dá tým Bitcoinom platiť, natáčali nejaké videá o tom sú na YouTube, takže to si človek môže pozrieť, takže akože atraktivitu to priťahlo, mm -hmm. ale neviem, že či reálne to malo, alebo teda stále ešte má nejaký zmysel pre tú krajinu, Hej. to už sa musia vyjadriť buď vláda alebo nejakí ekonomovia, kompetentní ľudia, ale bežní domáci ono to je tak, že buď to absolútne nepoužívajú, alebo vláda, ešte keď sa to vlastne začalo, tak aby vlastne rozprúdili ten záujem o Bitcoin, tak vlastne povedala, že kto si stiahne tú aplikáciu do mobilu, tak dostane 30 dolárov zdarma na Bitcoin. Mm. Takže vlastne všetci si to stiahli, minuli 30 dolárov, ale z to nepoužívajú. Takže, takže asi tá. tak. Aspoň asi, asi toľko téma Bitcoin. Asi taký dobrý marketing si urobili vo svete, aspoň presne, ano, že ano. tam prídu youtuberi a, a, a terajší nejaký... prezident dokonca chce postaviť prvé mesto na svete, ktoré sa bude volať, že Bitcoin city a bude mať z vrchu, keď sa na ňo pozrieš, tak bude mať tvár Bitcoinu. Dobre, uvidíme, ako to so Salvadorom do rea -reálne, reálne majú už na to projekty, chcú to vybudovať. Takže normálne, že chcú spraviť, že Bitcoin si tý. No a stále ma napadlo, že odkiaľ takáto malá krajinka dostane tie financie. Veď to je jak Saudská Arábia, ktorá plánuje nejaké, neviem, ano. aké super mesto, hej, a rozumiem, <laughs> že oni majú akože ropný magnát, že majú na to peniaze, Aha. ale kde bude čerpať Salvador na to peniaze? Akože to čisto len tak... Absolutne hi... neviem. Absolutne <laughs> <Dobre>. neviem. <laughs> to, to som to som si aj myslela, že... Plán síce fajn, ale uvidíme. Uvi, uvidíme. Uh, ja keď som si teraz ešte ďalej hľadala, tak uh, veľký marketing podľa mňa má aj surfovanie. To si aj ty spomínal v jednom rozhovere, že strašne lákajú uh, na surfovanie. Salvador láka na bitcoin a surf. To si treba uvedomiť, to, je proste, to sú dve veci, ktoré idú v ruka v ruke, lebo na tých surfovacích plážach platiť bitcoinom. Alebo ideš zaplatiť bitcoinom a zrazu surfuješ, <laughs> takže má to ako keby taký prienik krásny. <laughs> A trochu ma aj mrzí, mňa osobne, že, že stávajú na týchto dvoch témach. Akože chápem, že to priťahuje turistov, Hej. chápem, že to priťahuje ten kapitál, peniaze a tak ďalej. Ale Salvador má tak veľa krásnych a úplne skvostných miest, okrem teda surfu, že to by mali promovať. A oni promujú vlastne surf. Celý čas. Čo, čo mi je tak trochu ľúto. Mm, čo myslíš tými miestami? Práve tie vulkány, alebo... Mm, všeobecne, všeobecne. Majú parádnu kultúru, tie prírodné krásy, majú rôzne, rôznorodné obyvateľstvo. Treba, ja, ja keby akože som minister kultúry Salvadoru, <laughs> well, I... tak, tak, tak úplne inak akože spravím túto koncepciu, aby sa spromovali aj úplne také miesta, ktoré som ja navštívil, kde, kde proste nikto nebol. A naozaj sú tam e, veci, ktoré človek by mohol vidieť, e, že nepromovať stále proste tú jednu oblasť 30 kilometrov od hlavného mesta dole uh -huh. na plážach a tam tie proste štyri e, najlepšie pláže, uh -huh. ale proste s, e, robiť nejak inak tú koncepciu turizmu. Poďme si teda povedať neskôr o tom obyvateľstve, lebo ty si a často zachytávaš aj ľudí a teda aj indiánov, úplne že pôvodných, ano. aj keď si veroval, že je veľmi ťažké ich nájsť v Salvadore. Ano, ano. Mm, ale tak našiel som. Super, že aké obyvateľstvo tvorí teda Salvador a akí tí obyvateľia salvadorčania sú? No, Salvador tvoria mestici, ale to sú v podstate obyvateľia celej Latinskej Ameriky. Pre menej znalých mestic vlastne miešaniec Miešanec, Belocha a Indiana. To znamená, že keď do Latinskej Amerike v 16. storočí alebo už na konci 15. prišli uh, dobyvateľia do mm -hmm. z Európy, tak vlastne sa zmiešali s Indiánmi a vznikli mestici. Mm -hmm. tá mestická rasa. To znamená, že mestici dominujú aj, aj Salvadoru, ale okrem mesticov, Salvador ako väčšina teda krajín Latinskej Ameriky má ešte dva ďalšie typy obyvateľstva. A to sú Indiáni a afro-obyvateľi. Mm -hmm. To znamená, že v tomto prípade afro salvadorčania Takže tieto tri typy obyvateľstva tam sú, ale aj Salvador je veľmi taký špecifický, že tých indiánov a afroobyvateľov je brutálne málo mm -hmm. na ten počet uh, tých milión, niekoľko miliónov obyvateľov. Že sú naozaj, v, že v, v, akože vo výraznej minorite, mm -hmm. že takmer ich vlastne ani na ulici nevidno. Ja keď som sa pýtal mojich kamarátov, že či niekedy v živote, nie že dnes, ale že okay. v živote, že či videli nejakého buď Indiana alebo afrosalvadorčana, tak my povedali, že nie. To znamená, že je tam naozaj, že fakt málo a to znamená, že vyše 90 je klasických mesticov. A akí sú tiež priateľskí, tak ako sa hovorí o väčšine? Latinos? Áno. Áno, sú priateľskí, ale samozrejme to závisí akože od osoby k osobe. To je ako keby si som spýtal, že či sú Slováci priateľskí, tak poviem, že aj áno, ale je tu aj veľa menej priateľských ľudí, takže to je to je isté v Salvadore. Ako si ty riešil ubytovanie v Salvadore? No, ubytovanie riešime ja vždycky tak, a nie len v Salvadore, ale na celom svete, že by u dobácich. Teraz prídeš, vystúpiš z lietadla a zaklopeš na domy. Ako to funguje u teba? Funguje to tak, že ja už vlastne 10 rokov cestujem po Latinskej Amerike, no a hromadím si 10 rokov kontakty, takže momentálne sa nachádzam v situácii, že mám kontakty na kompletne celú Latinskú Ameriku, vrátane ostrovčekov a všade mám nejakých ľudí, ktorým stačí napísať a už ma čakajú. Takže ja už mám tak, že akože dobre rozbehnutú sieť vám v Latinskej Amerike, že už v podstate všetko všade mám zariadené a keď nemám, že mi chýba nejaké mesto, dedinka, oblasť, že tam naozaj nikoho nemám, tak už cez tých domácich, ktorých mám v tej krajine, tak si nejako sa nájdeme. To znamená, že ty si zažil Salvador naozaj takže s ubytovaním v domácom prostredí, s domácou stravou, atmosférou Jasne, a rodinným zázemím. Presne tak. Býval som počas toho mesiaca už štyroch rodín, a každá jedna bola úplne iná, uh, ale všetky boli veľmi milé, priateľské, pohostinné. Takže s každej som si zobral to svoje, každej som zažil tú svoju časť, ktorú som asi zažiť mal. A bolo to, bolo to krásne ako vždy. A teda to mám chápať tak, že ty tam v podstate bývaš u nich zadarmo alebo sa s nimi dohaduješ na nejakej kompenzácii? Že nie, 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 nie je to Airbnb, mm -hmm. to znamená, že to sú moje kontakty, ktoré ja už mám súkromne tá, a dohodnem sa s nimi zadarmo. Takže ja v, na celom svete bývam zadarmo. Už len to hovorí, <laughs> akože o tej pohostinnosti, podľa mňa áno, tých latinos, áno. že? Ale vieš čo, nie, nie, akože e, dá sa povedať, že 80% obyvateľstva mi pove, by mi povedal, že jasne aj dnes kľudne príde a zostan tu, koľko chceš. Okay. Ale vždy sa nájdú ľudia, ktorí ti povedia, že nie, lebo Mm -hmm. hey, že buď im to rodičia nedovolia, uh -huh. alebo v živote nemali nejakého cudzinca u seba doma, takže ja neviem, babka im to nedovolí, hey. alebo je to proti ich viere, alebo niečo. Alebo napríklad, že veľmi často sa stretávam s názorom, že iba naozaj reálny priateľ môže sa u nás ubytovať, mm -hmm. iného nejakého chalana by rodičia nepre, neprežili, mm -hmm. takže sú rôzne akože, pohľady na to, ale väčšinou mi povie, že áno. Čiže ako vyzerá taká typická domácnosť v Salvadore? Ono uh, to je v podstate ako typická, neberme to, že je Salvadore, ale že latino domácnosť. Mm -hmm. uh, a tam zase... Zase telenovela, teraz hneď vybehne, ako sa ti poznajú. Áno, skrytá <vašeň. skrý> a... Takže keď ste ju videli, tak presne takto tam vyzerá. Uh, ale nie, v podstate, dalo, dalo by sa to tak rozstriediť, na také tri kategórie, keby som to úplne, že v hrubom chcel rozstriediť. A to je tá úplne najchudobnejšia, tá stredná a tá najbohatšia. U tej najbohatšej, respektíve u bohatších som býval fakt iba párkrát sa mi to stalo, sa podarilo, že proste som sa dostal do takého uh, domu a to už vidím, že keď prichádzam vlastne do toho domova, tak to je aj pozemok, mm. aj auta, aj všetko z mramoru a naozaj, že majú krásny nábytok, zariadené, vázy majú všade, takže to už vidím, že aha, ok, tak to už viem, kde som. Uh, a bežne bývam u tej strednej až tej najchudobnejšej vrstve. Ale paradoxne vlastne oni sú, čím sú chudobnejší, tak tým viac sú pohostinejší a srdečnejší. Takže to mi, ja, ja vždy hovorím, že je mi úplne jedno, kde budem spať. Kľudne aj na, no proste veľakrát som spal na, na madrace, na zemi a vedľa mňa boli, boli šváby. Ale keď sa cítim dobre s tými ľuďmi, tak mi je to v podstate jedno. Ty s nimi normálne komunikuješ teda o bežných veciach, aj o chode ich života, jasné, tvojho života. Jasné. Či si s nimi vlastne kam môžeš rodina. Potom. Áno, až rodina. A veľa, častokrát mi, či už tie deti z tých rodín, alebo mamičky, babky, otcovia potom píšu na Facebooku, na WhatsAppe, na Instagrame, že aj Michal, kedy prídeš zase naspäť. Ježišie, Takže ja mám v podstate rodiny na celom kontinente. To je <laughs> veľmi, veľmi, veľmi efektívne, to sa mi páči. <laughs> A ako, čo oni, čo je vlastne hlavný zdroj príjmu mm, tej krajiny? Káva? Alebo čo to je? mm Myslíš, keď turisti prídu? O, nie, keď... O, my máme napríklad automobilový priemysel, uh -huh. dajme tomu. Uh -huh. Čo si predstavím, že kde oni pracujú, v akých odvetviach najčastejšie? Mne sa vybavila káva, pretože je to... Maj, majú aj kávu a kakao, uh -huh. majú také plantáže, ja som navštívil jednu plantáž, kde sa vlastne pestovala aj káva, aj kakao, takže vyrábajú aj kávu, vyrábajú aj čokoládu, ale nie je to napríklad také, ako napríklad, že káva Kolumbia, uh -huh. úplne na najvyššej uh -huh. úrovni, alebo že kakao, čokoláda Ekvádor. Ekvadorčania majú najkvalitnejšie kakao a čokoládu na svete. Keď som tam bol, tak som doslova tú najkvalitnejšiu čokoládu na svete, ktorá má, že prvá na svete, druhá na svete, zo všetkých jedol na raňajky. Takže a niekoľko dní, takže tam som sa jej nevedel dojesť. V Salvadore to je uh, nie, že úplne top priečka, tak kakao a, a, kakao a káva, ale majú ju. Ale potom klasické, klasické poľnohospodárstvo, na vidieku ľudia pestujú rôzne veci, chovajú zvieratá, takže obrábajú si mm -hmm. to sami, obhospodarovávajú. A veľa ľudí v hlavnom meste alebo v tých najväčších mestách, provincií vlastne pracuje, či už v nejakej biznis sfére, alebo v call centrách, alebo v nejakých kanceláriách robia nejakú administratívu. Takže... Alebo potom vlastne si veľká, veľké percento ľudí je zamestnaných práve v tom cestovnom ruchu. To znamená, že sú buď sprievodcovia, alebo majú nejaký stánok so suvenírmi, alebo robia nejaké tours, nejaké zájazdy po krajine, alebo ja neviem, mladí chalaní stoja pri jetskych člnoch a, a, <ský> pre, a prenajímajú ich ľuďom akože rôzne typy toho turizmu sa tam dajú nájsť, takže každý pracuje inde. Hovoril si o káve, o kakao. Uh, podľa mňa tá Latinská Amerika, že keby tam prídem, tak chcem všetko ochutnať, lebo všetko je tam farebné a dobré a pekne to vonia. Farebné sú hlavne domčeky, ale, ale aj jedlo. <rý> takže čo je pre nich typické, aké jedlo si tam ochutnal, ktoré ti možno, že veľmi chutilo? Myslíš Salvador? Áno. No, keď sa povie Salvador tak možno si to už aj počula alebo videla, tak Salvador rovná sa Pupusas. Mm -mm, nie. Viacku, nie. Je to také vtipné slovo pre nás Slovenční, že Pupusas, ale Pupusa je v podstate malá placka buď z kukuričnej alebo z rýžovej múky, mm -hmm. ktorá je v tvare dlane mm -hmm. a vlastne oni, oni spravia ako keby takú zoberu, to to si predstav, že veľký lavor, tam je spravená tá masa oni vlastne zoberú čas, vytvárujú z nej tú placku uh -huh. a potom máš ďalšie menšie lavory, kde, ktoré sú naplnené každý jeden z nich nejakou inou ingredienciou. Uh -huh. Či už nejakým mesom, alebo uh, nejakými bylinkami, alebo fazulou, alebo sírom, alebo ti dajú viacero toho dokopy. A vlastne oni majú buď napísané, že aké pupu sa ponúkajú, alebo človek príde, vidí čo má a povie, že no dajte mi, dajte mi sír a fazule. Tak oni zoberú, dajú tu do tej placky, zavrújú a spravia z nej akože placku. To znamená, že tá masa je, je vo vnútri a potom to hodia na rozžeravenú platňu, respektíve na, na grill a tam sa to vlastne z jednej z druhej strany spraví. Je to za chvíľku hotové, stojí to asi 50 centov jedna, samozrejme v lepších miestach aj dolar. A je to to najpopulárnejšie, čo v Salvadore e, viete nájsť. Je to, tá, to ten najpopulárnejší pok, e, akože pokrm, ktorý vlastne Salvador vo svete preslavil. A každý, kto príde do Salvadoru, tak bezpodmienečne to musí e, akože, vyskúšať. A aj mne, mňa sa pýtali domáci, keď som tam bol, že už, už si skúsi pupusas, už si ich mal, už si ich mal, aké boli, aké boli. A znovu, a stále, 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 všade, som prišiel, tak hneď prvá druhá otázka, už si jedol pupusas. je to proste niečo... Je to, je to posvetné jedlo uh -huh. salvadorčanov. A ako to teda chutí? E, mal som aj lepšie, aj horšie, e, v podstate je to fajn, ale netreba sa toho prejesť. Ja keby som to jedol stále, tak poprvé priberiem uh -huh. a po druhé už mi to za chvíľku e, <laughs> ide hore hlavou, <laughs> takže... Netreba sa toho prejsť. Akože keď tam niekto týždeň, tak kľudne nech to je každý deň, lebo mm -hmm. po týždni odchádza, ale keby tam niekto žil celé roky, tak si neviem predstaviť, že každý deň by mal pupusas, keby bol Slovak. Mm -hmm. To asi nie je. Salvadorčania každý deň niekoľkokrát, uh, máme takých, ktorí naráňají, uh, na desiatu, na obed, na olovra, na večeru majú pupusas a sú šťastní, akože máme hey. takých, ale to je akože naozaj extrém. A to je väčšinou, že už to buď chudobnejšie obyvateľstvo, ktoré si vlastne nemôže dovoliť nejaké iné drahšie jedlá, alebo že naozaj proste sú tak na to zvyknutí, že im to chutí. Mm -hmm. Hovoríš, že pupusas na ulici za 50 centov, teda alebo Na dolár. každom rohu, na každých dvoch metroch máš proste tetušku na, a to je jedno, že či to diálnica, alebo v meste, alebo na vidieku, alebo hoci kde všade máš proste tetušku s grillom, ktorá robí pupusas. Perfektne. To si nikdy nehladný, lebo mne sa to často Nikdy, nikdy, stane. nikdy. Všade máš niekoho, kto ti hneď niečo rýchlo správí za pár sekúnd. My sme sa predtým bavili aj o tom, že uh, tu bol minulý týždeň Milan a že v Chile bolo dosť draho, uh -huh. že si to predstavoval uh -huh. trošku lacnejšie. A teraz hovoríš, že za dolar môžeš mať pupusas. Možno aj menej, za pár uh -huh. ale inak okrem toho sú tam aké ceny? Uh, tie pouličné jedlá sú lacné, ale potom keď už by človek chcel skúsiť niečo lepšie. Uh, nie je úplne bežné a vyšla by si do nejakej lepšej reštaurácie a tak ďalej, tak si za, za jedlo reálne priplatíš. To znamená, že ceny sú také ako na Slovensku alebo také dokonca ako aj v západnej Európe sú drahšie. Uh -huh. Alebo v Amerike. Z Amerikou by som to asi porovnával. Hej, že keď si dáš hamburger za 15-20 dolárov v Amerike, tak je to že normálne. Pre nás je to drahé a v Salvadore to tiež nájdeš. Uh -huh. Takže vieš si tam dať, ja neviem, hamburger za 5 dolárov, ale aj za 20. Takže záleží uh, naozaj to miesto, kde ideš. Keď je to vyslovene, že na ulici, lacné. Keď je to nie na ulici, ale je to normálny podnik, ale taký miestny, tak tiež lacné. Ale keď je to normálna reštaurácia, že kde bojdeš a proste čaštník, uh, dobrý deň pane, idem vás usadiť a tak ďalej, tak to vie, že proste ťa nevidie 2 doláre. To je jedno. Uh, ty si to hovoril <hý> už aj predtým, že v podstate oni utekali, alebo teda, že snažili sa nájsť život z Amerikou, potom boli vlastne posiláni naspäť, majú dolár. Ako sú geopoliticky na tom z Amerikou, ak sa to tak dá nejak opísať alebo povedať? Um, no, terajší prezident nie je moc naklonený USA, hoci by sa mohlo zdať, že áno. Lebo vlastne tam tak prekvíta ten hey. biznis, že v podstate človek má na oko pocit, keď sa tam pohybuje, hlavne v tom hlavnom meste, že, že na štýl USA. Mm -hmm ale domáci mi povedali, že práve že je proti, proti Američanom, tak neviem ako to je. Mm -hmm. Ale veľa, veľa ľudí má vlastne rodiny salvadorské v USA. Vlastne Salvador je najväčšou menšinou v USA. Myslím, že po Mexičanoch. Naozaj, že tam je, ja neviem, že či tam je milión alebo dva milióny salvadorčanov v celom USA. Takže normálne tam proste žijú a majú tam rodiny, posielajú domov peniaze, stále cestujú, takže pre nich je to výhodné. A určite to není na tak, na, že nemajú tak vyhrotené vzťahy, podľa mňa, ako Venezuela. Uh -huh. Ale... No. To už je na dlhšiu alebo inšu debatu o tom. Pojme <laughs> to na ten skutoč cestovný Skutočnosti, ako to je. <laughs> Podľa mňa tí latinos majú také, že brutálne výraznú aj tú kultúru, aj tie tradície. A videla som to aj na tvojich fotkách, že tam boli proste masky, vyzeralo to ako na karnevale, všetky také tie mm -hmm. obleky. Tak čo to konkrétne bolo a patrí to k teda salvadorskej histórii? Uh, Dobre, že si skončila slovom história, pretože oni sa volajú historiantes. To znamená, že... Počkaj, tie masky, či čo myslíš, Teda Tí tanečníci. Mm -hmm. uh, píše sa to s háčkom, to znamená, že... Pre nás historiantes, mm -hmm. ale v španielčine sa hačko nečíta, takže historiantes, čo, akože ono to nemá preklad, ale dajme tomu, že preložme to akože tanečníci histórie, alebo historickí tanečníci. A to sú vlastne postavy ö, na festiváloch, ö, na oslavách, na rôznych ceremoniách a tak ďalej. A to je už jedno, či sú to nejaké náboženské oslavy, alebo oslavy mesta, dediny, alebo osláviť celé svadby. krajiny. Na svadbách nemám pocit, že, uh -huh. by, že by chodili, vystupovali. Možno keď si niekto, Hej. že svadobčania objednajú, tak tam prídu zatancovať, ale není to bežné asi uh -huh. na svadbách. Ale klasické, nejaké karnevaly a proste takéto ceremonie, slávnosti, obrady, tak je skupina tých historiantes. Oni sa vlastne môžu zgrupovať vždycky v dvojici, lebo to je párový tanec. A oni majú nejakú tú svoju choreografiu, ktorú potom na tých slávnostiach uh, vlastne tancujú. A tam v princípe ide o to, že uh, tým, že vlastne sú v páre, tak uh, ako keby, že sú dvaja súperi proti sebe. Mm -hmm. uh, jeden je uh, Ray Moro. Tak sa volá tá, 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 postava. tá postava. Čo je vlastne arabský král. A potom na druhej strane je ako keby... Španiel a oni vlastne zdôrazňujú a vyjadrujú boj na Pyrenejskom polostrove pred x stovkami rokov, kedy tam vlastne prišli Arabi a snažili sa vlastne dobiť španielskú korunu a španielskú kráľovskú rodinu a vlastne podrobiť si Španielsko. To znamená, že na jednej strane sú tí Arabi, tí králi a na druhej strane sú tí Španieli a proti sebe akože pomyselne bojujú. Preto je to vlastne párový tanec. Každý jeden má vlastne meč v podobe takej šable a vlastne tá choreografia, že idú, idú, tancujú, majú rôzne kroky, rôzne nejaké. No zkrátka, akože variabilnú choreografiu a často je vlastne pomyselne tak bojujú s, meč, s mečami okay. pro, proti sebe. No a táto choreografia sa vlastne robí na tých slávnostiach a... Mne sa vlastne podarilo skontaktovať sa, spoznať naživo, ich vidieť a vlastne môžem povedať, že som kamarát toho pána, ktorý je najväčším majstrom v Salvadore na výrobu masiek, kostýmov a tieto tradície. Takže ja som bol priamo u neho doma, spoznal som celú jeho rodinu. Jeho dom v podstate vyzerá niečo medzi domom a múzeom, pretože na všetkých stenách má masky a kostýmy ich tam je niekoľko desiatok. Napríklad v kuchyni majú takúto veľkú stenu, ako my tu máme, ale je, že kompletne, po, kompletne posiata maskami. Mm -hmm. Takže človek príde, sa cíti ako naozaj, že v offline múzeu, lebo uh, akože oni majú aj internet samozrejme, ale nikde nemá nejakú, že katalóg internetový. Okay. To neexistuje, že proste keď to chceš vidieť, tak musíš ísť do tých dielní majstrov. No a tam vlastne mi vysvetľuje celý ten proces, ako sa vyrábajú tie masky ako vyrába tie kostýmy, ako to všetko potom ide dokopy. Naučil ma presne tie kroky, nejaké tie choreografie, čo vlastne oni tancujú. No a podarilo sa mi splniť si aj môj taký malý sen, keďže ja sa vlastne celý život zaujímam o masky, ja som zberateľ masiek. Že dať a navlieť si na seba kompletne celý ten kostým toho historianta, aj s maskou, s korunou, so všetkými vecami, ktoré oni majú. A a byť v tom a akože v jeho dielni okay. si zatancovať. Takže bol to neuveriteľný zážitok, akože to možno tak nevnímaš. Nie, ale je to fascinujúce, ale, že... Ale ja sa o to zaujímam celý život okay. a proste chcel som sa aspoň raz v živote, akože masky, to mám či doma, alebo tam v tých krajinách, to si vždy môžem dať na seba, ale nie vždycky, respektíve nikdy nemáš príležitosť dať si na seba, že kompletne celý kostým. A naozaj, že u toho najpovolanejšej tej, tej, tej osoby. No a um, dokonca mi povedal dve veci, ktoré ma, ma, potešili. Prvá, že som vlastne, nie že prvý Slovák, ale prvý zahraničný človek na svete, ktorý si tu navlíkol celé na seba. Wow. A druhá vec je, že na budúce, tak sme sa smiali, ale podľa mňa ho na to presvedčím, ale mi povedal, že vlastne, hej, že na budúce, keď prídem a pôjdu na nejaký, uh, niekde zase tancovať, že môžem byť súčasťou ich súboru a tancovať s nimi. Takže to som, sa som, som dostal pozvanie do súboru historiantov. Aké kritériá musí splňať človek alebo obyvateľ, aby sa mohol stať vlastne súčasťou tej skupiny? Že... Nič, žiadne. Iba Proste, tak... to, je, to je presne ako, ako u nás, že do keď Janko chce ísť do tanečnej, tak ide. Keď Ferko chce hrať na gitare, tak sa zapíše aj a hra na gitare. Proste musíš to iba chcieť, musia ťa ja rodičia k tomu viesť. Hej. A proste tancuješ normálne folklórny tajs. To je presne ako u nás. Folklór. Že mm -hmm. som súčasťou folklórneho súboru. Tiež nemusíš nič splňať, proste tam ideš. Ako ja som sa nikdy folklóru nevenovala, ale viem, že tie kroje, ktoré máme a ktoré sú je. nádherné, tak ó, sú aj hodnotné a veľmi drahé. Sú, sú. A či je to tak aj s tými... Istorante kostýmami? Istoriantes. Istoriantes kostýmami. <laughs> uh, ne, Není to úplne, že je jeden z najdrahších kostýmov, mm -hmm. ale no, malo to asi 12-13 kg, keď som to mal na sebe celé. Hlavne tá koruna je dosť ťažká. A, a, byť, mať na sebe tú ťažkú, niekoľko kilovú korunu, ktorá je vlastne spravená z rôznych materiálov, sú na nej rôzne vylepšenia a doplnky a neviem čo nejaké drahokamy a potom vlastne ešte mať na sebe tú, tú masku. Plus vlastne ty máš hlavu prekrytú takou, takou šatkou, uh -huh. aby ti vlastne nezavázali vlasy a to celé máš na sebe. Tak ja som nemal po pár minútach dýchať v tom. A teraz si predstav, že v 35 stupňov tancuješ celý deň v tom, uh -huh. v tom kostýme, takže nezavidím tým tanečníkom. Dúfam, že to potom, keď budem s nimi tancovať, prežijem, <laughs> ale čo sa týka tých masiek, tak to stojí v, závisl v závislosti samozrejme od typu, od veľkosti a tak ďalej, ale x desiatok dolárov, dajme tomu, môže to byť aj pod 100 dolárov, aj nad 100 dolárov, že okolo tej, dajme tomu, stovky, alebo no, 50 až 100 sa povímuje mm -hmm. za kus ale trošku tak premostím. Jeden z najdrahších a najhodnotnejších krojov, aké som v živote videl, tak je panamský ženský tradičný kroj, ktorý sa volá že pojera. A tá najhodnotnejšia pojera so všetkými e, doplnkami, ktoré sú zo zlata, s korunou a tak ďalej, čo vlastne nosí kráľov na toho festivalu, keď sa koná na konci septembra, tak to je taký kroj, že poprvé je aj ťažký, po druhé je nepredajný, lebo v živote žiadna rodina by to nepredala, mm -hmm. sa so tu dedi. Je to normálne, že rodinné dedičstvo a tá cena sa vyšplhá až do 100 tisíc Takže... dolárov. Ten si ešte nemal na sebe. Ten som nemal, lebo je ženský. <laughs> <laughs> vlastne, hej. Ale tak, niekedy si to možno človek ani nevšimne, lebo pri takej kultúre podľa mňa tej sile toho je asi ja úplne som... jedno. Si zober, že chudobné obyvateľstvo, akože v úvodzovkách, uh -huh. ale majú takéto v podstate poklady doma. Hej. Aké silné tradície? Je možno, že práve aj toto spôsob, akým by si promoval ten Salvador, keď si hovoril o tom, že sa tí... Ja ho tak sa aj snažím promovať stále, tými tradíciami, prírodnými krásami, kultúrou, obyvateľstvom, takže toto je to, čo sa snažím promovať, aby Slováci trošku spoznali tú krajinu. Čo ešte možno by si tak povedal o Salvadore? Keď že, by, ž, že by tam ľudia mali so mnou ísť. <laughs> <laughs> uh, ja by som vyzdvihol tie prírodné krásy, asi a síce vulkány, uh -huh. že určite keď uh, proste človek je v Salvadore a nevíde minimálne na jeden vulkán, tak to je v úvodzovkách ako keby tam ani nebol. Dalo by sa to tak akože zhruba hey. povedať, že naozaj, že sú tam aj ľahké vulkány, sú je tam aj vulkán, ja som na jeden z tých piatich, čo som vyšiel, tak Násadneš na teréne vozidlo a odvezieš ťa až na vrch vulkanu. Nemusíš ani jeden krok uh -huh. spraviť, asi na ho hore na vulkáne. Takže sú tam aj také vulkány, sú tam vulkány, kde proste šlápeš 6 hodín a nevieš, či asi. Uh -huh. na, aj na taký som vyšiel, lebo som tam úplne sám. Takže je vulkan ako vulkán, ale proste treba, na, treba tam ísť okay. na tie vulkány. Keby si mal odporučiť nejaký čas, tak ja neviem tie podmienky počasia, aké sú, v akých ročných obdobiach? Je to klasická latinokrajina, to znamená, že, od, že majú akože stále teplo, mm -hmm. ale majú že obdobie sucha, obdobie dažďov, obdobie sucha je, dajme tomu, že od, od, toho neviem, oktober, november, november až po apríl, maj. Takže toto je úplne bezpečné a potom vlastne zvyšné mesiace sú v obdobie dažďov, kedy vlastne trošku viac prší. A v minulý september mali, mali hurikán, takže <laughs> nebolo to čo, ale to už bolo vlastne pár dní po tom, čo som ja odišiel, takže chvala Bohu. Ešte, keby sa možno človek vybral do Salvadoru, objaviť túto krajinu, tak ho zaujíma síce na leteniek a hlavne odkiaľ sa lieta, keďže to nie je ešte taká popularizovaná destinácia. Mm -hmm. Tak ako si sa ty dostal k letenkám, alebo ako mám predpokladať, že bude vysoká ich cena? No ceny dostúpli teraz po lebo vlastne všetky aerolinky, mám taký pocit, že chcú zarobiť tie peniaze, ktoré s, strátili naspäť. Hej. Takže ešte pred rokmi, keby som dal za letenku, ja neviem, 500, 600 z piatočnú, tak ja som platil teraz 1000 eur. Bolo to niečo na 1000, takže letenky išli rapidne hore. No a lieta sa klasicky, klasicky je to, že s dvomi prestupmi, to znamená, že keď človek pôjde klasicky z Viedne, mm -hmm tak presúpi niekde v západnej Európe, potom prestúpi druhýkrát v USA a ide dole do San Salvadoru. Na vstup potrebujem, predpokladám, že asi pás alebo aké iné ešte dokumenty? Na vstup potrebuješ klasický pás, myslím, že je to na klasických 90 dní pobytu. A keby nad 90, tak myslím, že už treba potom víza. Ale my ako Slováci so slovenským pásom nepotrebujeme víza ani do jednej krajiny Latinskej Ameriky, čo sme akože kvalitne oslobodení <lýdaví> od toho. <lýdaví> A to znamená, že jediné je pas, ani vlastne žiadne certifikáty netreba o covid covide alebo o ďalších očkovaniach, aj keď samozrejme sa odporúča mať tie klasické 4 očkovania, mm -hmm. ktoré by mal mať podľa mňa každý, ktorý cestuje, že či už ja neviem, proste ďalej od e Európy. Dá, dá sa v Salvadore dohovoriť po anglicky? No, Rukami, nohami. Rukami, nohami. No. Je to, je to španielsky hovoriace krajina. 98% po španielsky. Rukami, nohami, po anglicky. Ty máš veľkú výhodu, že ty učíš španielčinu. Áno. Takže ano. pre teba to bolo veľmi easy. A čo, hovoria na, na čo hovorili na tvoju španielčinu domáci? Domáci? Ani nespoznali, že som nie zo Salvadoru. Ale nezrandujem. Uh, normálna, normálna. Akože, keď mi niekto povie, že wow, že ty nemáš ani prízvuk, tak to ma tak akože zahraje pri srdci. Hej. Ale samozrejme, že nejaký tam asi mám, nikdy nebudem native speaker, ale pre mňa už je španielčina ako slovenčina. Takže, Takže... keby ste niekto chceli sa naučiť po španielsky a navštíviť nejakú Latinskú Ameriku, alebo teda časť Latinskej Ameriky, tak Michal vás to veľmi rád áno, presne tak. <laughs> keby si ešte niekomu mal odporúčiť, že dobre, tak možno nie je Salvador, nakoľko nie je až taký spopularizovaný, uh -huh. ale Latinská Amerika je stále veľmi veľká, veľmi krásna, tak ktoré krajiny by si na prvý krát odporúčil Slovákovi? Dobre, že si dodal, že na prvý krát. Už som išiel povedať, že Venezuela, ale nie, srandujem. <laughs> No, na, na prvýkrát takto, ja som úplne, ja som taký e, prípad, lebo ja som išiel na prvýkrát naozaj do tej Venezueli. Ok. Takže, e, ja som si to strúhol hneď do jednej z najnebezpečnejších krajín, nie, že, regiónu a kontinentu ale sveta. E, to by som na prvýkrát, e, z vlastnej skúsenosti, neodporúčal <laughs> našim divákom. Akože, kto má, kto má naozaj veľké gule, tak nech sa páči, ale na prvýkrát, e, na prvý stred, s Latinskou Amerikou by som tú krajinu nie veľmi odporúčal. Ale úplne klasické destinácie, kde sa na prvýkrát chodí, sú Peru, Kolumbia, Argentína, Chile, Brazília, Uruguay, Mexiko, Kuba, Kostarika, veľmi populárna u Slovákov, ešte do tej Panamy. To sú také Hej. polka Latinskej Ameriky, že na prvý šup tam úplne v pohode môžeš ísť a sú to relatívne bezpečné krajiny. Samozrejme, že aj na Slovensku by sme našli nejaké miesta, ktoré sú nieúplné, uh, nie úplne bezpečné, <laughs> ale považujeme sa za jednu z najnebezpečnejších krajín sveta, takže všade nájdeš nejaké tie čiernejšie zakutia, mm. uh, kde úplne není OK ísť, ale myslím, že tieto krajiny, ktoré som spomenul, sú úplne safe na prvýkrát. Treba byť proste ostražitý. Presne tak. Ani tu nejdeš do čiernej uličky, kde to nepoznáš? A asi to by isté sa týka... Áno, ale akože v Latinskej a... Amerike je to. Mm -hmm. Že tam naozaj, že keď sa, akože keď ti ten proste zmysel hovorí, že naozaj nechod tam, tak proste tam nejdem. Hej, že to je naozaj, treba mať taký, takú ostražitosť, ten šiestý zmysel nejak mať možno tretie oko vzadu na hlave a nejak vnímať okolo viac ako tu, lebo tu keď nastupujeme do, do električky, tak uh, nevnímaš nič, nie? nie? No, ale tam treba akože okay. vnímať, mm -hmm. že čo sa deje. Nie, že bojím, bojím sa, bojím sa, strašne sa bojím, ale nie, treba mať, že, že trošku si tak premerať to prostredie, kde idem a tak, že, že nikdy nevieš, čo sa stane. To je podľa mňa veľmi dobrá a pritom veľmi jednoduchá rada, takže aj, ano. aj pre mňa, ano, ako, ano. ako, aj pre, ženu, a, aj pre... A, ešte, a, ešte vždycky hovorím, že Samozrejme, áno, všetci sa bojíme, či už viac alebo menej, všetci máme nejaké možno zábrany, niekto má až také, že vôbec necestuje, niekto má menšie <laughs> a preto tak cestuje, ako cestuje, ale chcel som tým povedať, že netreba si stále v hlave hovoriť, lebo podľa mňa to podvedome človek priťahuje, že sa bojím. Hej? Takže keď máš stále v hlave, ty to nikomu nemusíš povedať, ale máš v hlave, že ježiš, ja sa tu bojím, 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 tak ty si priťahneš to zle, hej? Ja si stále v tej Latinskej Amerike hovorím, že nebojím sa, nič sa mi nestane a všetci vlastne tí ľudia, ktorí ma tu vidia, či už vyzerajú tak, uh, alebo onak. Uh, alebo menej, tak proste nič mi nespravia. A veľakrát na mňa ľudia pozerajú, že naozaj, že všetci, že prídem na jednu na, niekde na námestie a teraz keď sa tak akože za, zadívam, tak všetci takto na mňa. Tak ale tej si poviem, že hm, tak OK, Mm -hmm. Som trochu atrakcia, pofotím si a idem ďalej. Ale nevnímam to tak, že Ježiš teraz ma tu idú zabiť, hej? takže to vôbec. Super, tentokrát si tak akože viacej do hĺbky dal expedíciu po Salvadore. Ano. Hovoril si, že postupne chceš všetky krajiny. Ano, ano, ano. Kam sa chystáš najbližšie? Uh, vôbec neviem. Ale chcel by som, chcel by som zobrať uh, pár ľudí so mnou zase tento rok do Salvadoru. Uh, takže kto bude mať záujem, tak ma kľudne môže osloviť a spravíme takú malú expedíciu. Super, ďakujem ti veľmi pekne, Michal, že si dnes prišiel do nášho podcastu. Bolo to pre mňa veľmi fascinujúce. A toto je taký podcast, že sa veľmi hnevám, že to je len na hodinu. Spravíme a niečo... druhú časť. Áno, presne tak. Spravíme <laughs> druhú časť, alebo si povieme o nejakej krajine, lebo naozaj si absolútny fanatik úplne to s teba cítim a páči sa mi to, takže to bolo super sa s tebou rozprávať. Veľmi pekne ti ďakujem. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A samozrejme, vy, ak si chcete pozrieť napríklad aj Michalové o sociálne siete, tak ich nájdete aj dole v popisku a pokiaľ si chcete pozrieť tú prechádzajúcu časť travu podcastu, tak ju nájdete, ak kliknete sem. A veľmi sa teším na vás opäť v týždeň. Zatiaľ sa majte krásne. Moje meno je Simona, to je Michal Hertlík a my sa učíme <laughs> s vami. Ahojte.